Sfalšoval dôkazový materiál. Zároveň zistili, že sme ich v petách. Už sme ich mohli mať. Predvčerom zistili, že sa tam pohybuje niekto s falošnou kartou. Tvoje vyšetrovanie ma už nezaujíma. Toto je niečo iné. Nemám záujem. Tá skupina chystá posledný atentát. Paulov je v hoteli, kde budú bývať všetci delegáti. Pokračovanie úspešného mysteriózneho seriálu Most 2. V premiére v sobotu v noci na Dvojke.